Vytvorte si vytúžené ochladenie vďaka ventilátorom a ochladzovačom, ktoré nájdete už od štvrtka v Lidli. Mobilná klimatizácia 7000 iba za 249 eur. Ochladzovač vzduchu len za 149 eur. Stolný ochladzovač vzduchu iba za 39,99 a ďalšie produkty za skvelé ceny nájdete aj v našom e-shope. Online vždy viac. Lidl. Správna voľba.